Aj tieto pašiové hry sprevádza práve pokúšanie. Lákavé ponuky, chuť pomoci alebo strach človeka. Ponorme sa aj my do pašiových hier, vnímajúc nielen tragédiu ľudí spred 2000 rokov, ale aj ľudí dnešných dní. Pohodlne sa usaďte, zakryjte sa, ak môžete. Prajem vám duchovný a kultúrny zážitok. Dámy a páni, začíname. Tak ste prišli. Prišli ste, aby ste videli moje víťazstvo. Viete, kto som? Ja som anjel. Ten najväčší, najkrajší, najdokonalejší. Som nositeľ svetla. Áno, ja som Lucifer. Je pravda, že ma stvoril on, Boh. Ale na čo ma Boh stvoril? Aby som mu slúžil? Aby som sa mu kláňal? Aby som... Lenže ja som dávno pochopil, o čo mu ide. Ja som dávno všetko pochopil. Veď ja som ako Boh.
Vzal mi svetlo. Vyhnal ma. Ale ja ho nepotrebujem, som mocnejší ako on. A dokázal som mu to. Ale on si vymyslel, že stvorí svet. Že stvorí niekoho sebe podobného. Na to Boh povedal, urobme človeka na náš obraz a podľa našej podoby. Blá, blá, blá. A stvoril Boh človeka na Boží obraz. Na Boží obraz ho stvoril. Ale na čo mu je človek? Veď mal mňa. Ja som na Boží obraz. Dal im záhradu. Dal im všetko. Ale zabudol na mňa. Naozaj Boh povedal, nemôžete jesť z rajského stromu? Z ovocia rajských stromov môžeme jesť, ale o ovoci stromu, ktorý je v strede raja, nám Boh povedal, nejedzte z neho, ani sa ho nedotýkajte, aby ste nezomreli. Nie, nezomriete. Ale Boh vie, že ako náhle budete jesť z rajského stromu, otvoria sa vám oči a vy budete ako Boh. Budete poznať dobro a zlo.
človek odišiel od Boha a prišiel ku mne. A nebolo to vôbec ťažké. V podstate ja za to ani nemôžem. Nútil som ho snáď trhať ovocie zo stromu. Nie! To oni sami sa rozhodli. A už boli moji. Vyhnali ich z raja. Kain, pozri, tvoj brat Abel obetuje. A jeho obeta je prijatá. Čo urobíš? Všimni si, Kain, čo urobíš so svojím bratom? Čo s ním urobíš? Brat zabíja brata. Smrť, všade sa má smrť. A ja víťazím. Vojny, vraždy, sprísahania, útoky, pýcha, lenivosť, smilstvo, obžerstvo, závisť, lakomstvo. A kto je za to všetko zodpovedný? Ja! Snáď ja! Ale ja som ich nič nenútil, to oni sami sa rozhodli. A už boli moji. Ale dosť už bolo všetkého. Hodiny tikajú, tik-tak, tik-tak, tik-tak. Hodiny môjho konečného víťazstva. Kocky sú už hodené. Pozrite na neho. To je on. Tento úbohý človek. A vraj Boží syn. Máš strach? Cítiť to z neho na diaľku. Pred pár rokmi som ponúkol všetko. Slávu, moc, bohatstvo. A stačilo len jedno, aby sa mi poklonil. A on vraj mám od neho odísť. A tu to máme, sám, opustený. A tí, čo ho mali nasledovať, spia. Modlí sa, volá k Bohu. Počujete to? Počujete to? Počujete to? Ticho. Tak desivé ticho. Opustil ťa. A je to všetko aj tak tvoja vina, nie moja, nie. Stačilo povedať slovo a mohlo to byť inak, a je to tvoja vina. Bosk. Tak tenká hranica
je medzi láskou a zradou bosk. Tak tenká hranica je medzi láskou a nenávisťou. Pozri, Ježiš. Veril si mu. Vyvolil si ho. Povolal. A nakoniec ťa boskom zradil. Kde sú toľko? Veď ho nemá kto zachrániť. Toľkokrát sa ponáhľal. Jedného zachrániť, ďalšieho uzdraviť, iného vzkriesiť. Ale na vlastnú smrť sa mu ako si nechce. Kde sú toľko? Veď všetko je už pripravené. Kde sú toľko? Aj tí najbližší zo strachu ušli od neho. Kde sú toľko? Veľkňaz, poď. Konečne. Pozri sa. Pozri sa. Pozri! Tí, ktorých si vyvolil, ustanovil, povýšil. Tí, ktorí ťa tu mali zastupovať, ktorí mali viesť tvoje vyvolený národ. Tí, ktorí mali za tebou prví, ktorí mali stáť za tebou, dnes stoja proti tebe. To čo majú byť akože za obvinenia? To nedokážu nič sami. To im musím všetko našepkávať. Slovo, pár písmen, pár slabík, zvuk perí. Koľkokrát si sa nebal povedať pravdu, aj keď si nehľadel na následky. A teraz mlčíš. Ale ako chcú. Tento povedal, zboríme Boží chrám a o 3 dni ho postavím. A mám ťa. Moc, bohatstvo, úspech. Veci, za ktorými sa ľudia ženú. Bez ohľadu na následky. Bez ohľadu na to, či niekomu ublížia. Ani si neuvedomujú, ako rýchlo sa ženú ku mne. Stačilo povedať slovo. Jedno jediné slovo a mohol si sedieť na jeho mieste. Čo na jeho mieste? Mohol si byť cisárom. Alebo pánom celého sveta. Všetci by prichádzali k tebe, kláňali by sa ti. Bol by si ich pánom, vlastnil by si ich. A teraz karta sa obrátila. Stojíš tu a zodpovedáš sa Židom a tým okupátom z Ríma. To ty si mohol rozhodovať o živote a smrti iných. Namiesto teraz rozhodujú o tvojom živote a smrti. Čo? Nad akou hlúposťou to rozmýšľaš? Prepustiť ho, že nemá žiadnej viny? Nepočul si obžalobu? Nepočul si, čo ti o ňom vraveli? No a čo? Že ide o ich vieru, o ich zákon. To ty si tu pánom, to ty rozhoduješ. Počuješ, čo kričia? Máš ho ukrižovať. A čo to divadielko s Barabášom? Je to síce obyčajný bezvýznamný zbojník, ale
Na toto mi postačí. Aj tak ti nepomôže nič. Pilát, počuješ ten dav? Chcú radšej zbojník ako tohto samozvaného židovského kráľa. Čo urobíš? Veď sa väčšina už rozhodla. Absolútne nezáleží na tom, či dobre alebo zle. Proste sa rozhodla. A Pilát, ty to musíš počúvať. Vydaj im ho konečne. Alebo mám ešte jeden nápad. Daj ho svojim vojakom. Vydaj im ho, nech ho zbičujú. Uvidíme, čo vydrží. Utrpenie, veci, ktoré tak ľahko privedú človeka ku mne. Tak čo, Ježišu? Trpíš? Stačí povedať slovo, jedno jediné slovo a všetko skončí. Sľubujem. Prečo si ticho? Prečo nepovieš jedno jediné slovo? Krič, vynadaj im. Toľkokrát si sa ponáhľal uzdraviť ruky ochrnuté, chromé, nevládne. A teraz tie isté ruky človeka držia bič. Vidíš, za lásku a dobro čaká len bolesť a utrpenie. Tak čo, trpíš? Máš už dosť, alebo si snáď nerobia vojaci svoju robotu dobre? Mám im v tom snáď pomôcť! Myslím, že bičovania by už stačilo. Ale tam, kde nepomáha bolesť na tele, je o mnoho lepšia bolesť na duši. Buď pozdravený, židovský kráľ. Tak ako Ježišu. Stačilo. Je mi to tak strašne ľúto. Je mi tak ľúto všetká tá tvoja bolesť. Čo si myslel? Že ako skončí ten, kto sa mi postaví na odpor? Dajte ho preč. Myslím, že sa držal dobre. Ale už bolo dosť toho motania hore-dole po Jeruzaleme. Vystúp na svetlo. Nech ťa všetci vidia. A tu ho máme. Židovského kráľa v celej svojej kráľovskej nádhere. Čo to robíš, Pilát? Čo počúvaš tie jeho slová? Ešte ťa neprešla tá pochabosť s jeho prepustením. Ešte stále mi chceš vzdorovať. Nepočuješ, čo kričia, máš ho ukrižovať. Vydaj im ho konečne. Pamätáš si, ako ti pred pár dňami priniesli správu, že nejaký Ježiš vošiel do Jeruzalema a všetci ho vítajú ako kráľa? Ako všetci kričia Hosana. A teraz kričia len jedno, ukrižuj ho.
Sám veľmi dobre vidíš, ako rýchlo a ľahko sa dá prejsť od oslavy k odsúdeniu. Chceš tá snáď aj ty takto skončiť? Lebo ten, kto sa vydáva za kráľa, stavia sa proti cisárovi. Chceš snáď prísť o priateľstvo cisára? Stačí tak málo. Strach o stratu pozície, postavenia. A človek tak ľahko padá. Ku mne. Darmo si chceš, Pilát, umyť ruky. Darmo sa chceš zbaviť svojej viny. Prineste kríž. Kto zráta, koľko človek prejde za svoj biedný život krokov, to snáď nedokáže nikto. Toľko ľudí si ohúril, toľko ľudí ťa nasledovalo, bol si na výslní. A teraz si na zemi. Mnohí ťa sprevádzali, lebo niečo od teba chceli. Uzdrav nás, nasýť nás, uč nás. A teraz kričia už len jedno. Ukrižuj ho. Posledné zúfalé výkriky bolesti. Nech ťa Boh zachráni, nech ti pomôže. Nič sa už nezmení. Nič sa už nezmení. Hľa, tvár porazeného a tvár víťaza. Kráčaš ďalej. Matka, hľa, tvoj syn. Prečo máš väčší smútok v očiach, keď hľadíš na jeho mučiteľov, ako na svojho syna? Máš mať úplne iný pohľad. Pohľad bolesti, nenávisti, strachu, úzkosti. Prečo tá ľútosť v tvojich očiach? Nasleduješ svojho syna v plači, kráčaš za ním, sleduješ jeho kroky a pritom odchádza od teba navždy. Kráčaš ďalej, bližšie k smrti, k svojej prehre, ktorá je mojím absolútnym víťazstvom. Konečne si sa domotal seme na Golgotu, na miesto, ktoré si bude pamätať každý, na miesto posledného zápasu. Na miesto, kde sa raz a navždy zbavím Boha.
Ak si Boží syn, zostup z kríža. Poď dole. Prečo nie si ticho? Keď si mohol a mal si prehovoriť, vtedy si mlčal. Na čo tie posledné slova o raji pre zločinca? Na čo? A čo tie bácholky o synovi a matke? Buď už ticho, buď už konečne ticho! Je dokonané. Boh je mŕtvý. Nech žije nový Boh. Ja. Matka, čo tu tak nehybne sedíš? Vynadaj tým zbabelcom. Kríž už konečne. Máš ho to, poď. Kríž už konečne, zabili ti syna! 9 mesiacov si ho nosila vo svojom lone. Potom na rukách, keď sa naučil chodiť, nasledovali si ho. Dala si mu všetko. Zasvetila si mu celý svoj život. A teraz ho držíš v náručí. Je mŕtvý, rozumieš? Mŕtvý už nepatrí tebe, je môj! To ja som ho porazil! Chvíľami, ale mám pocit, ako by mi v tom sám pomáhal. Zoberte ho preč. Zavrite ho do hrobu. Nech ho už nevidím. Už len pohľad na neho ma naplňa znechutením. Toho, ktorý prišiel ako svetlo sveta. Toho, ktorý prišiel prežiariť tmu hriechu. Toho, ktorý prišiel zničiť moje nádherné dielo smrti. Objala hustá, nepreniknutelná tma hrobu. Čo to je? Odkiaľ to ide?
Ticho. Nech to už skončí. Malo byť už ticho, ja som ho porazil, ja som vyhral. Zápas bol nad Bohom. Malo byť už konečne ticho. Celý čas počúvam, ako neustále hovorí k človeku, ale ja som ho zabil. Nech je už konečne ticho! Nemôžeš ma poraziť. Som ten, ktorý som. Alfa a omega, počiatok a koniec. A nech už urobíš čokoľvek, vždy tu budem stáť pri nich. Vždy tu budem pre nich. Budem im podávať pomocnú ruku, aby vzdorovali tebe. Budem tu s nimi navždy. Z lásky k človeku som podstúpil všetko utrpenie. Z veľkej lásky. Či už mi ju človek opetuje, alebo nie. Oni ťa zajali, zabili, odsúdili. Viem, čo spravili. No aj tak, vždy, keď budú páchať hriech, keď ma budú urážať, pozriem na svoje rany po klincoch, na ranu vo svojom boku a spomeniem si na to, akú veľkú lásku som im preukázal. A nie si víťaz, ale porazený. Ja, že som porazený, to ja som ťa zabil. To ty si porazený. Ja? A čím som prehral? Tým, že si zviedol jedného z mojich najbližších a ten ma zradil? Alebo tým, že si vložil do srdc veľkňazov a zákonníkov pýchu a túžbu pomoci a že nedokázali prijať slova evanjelia? Alebo tým, že si zviedol ľud, aby kričali ukrižuj ho? Že si vložil strach do srdca Piláta? Že si ma nechal pribiť na kríž a umrieť? Áno, mohli sa rozhodnúť inak, ale nechali sa zviesť. No ja som aj tak porazil smrť. Vstal som z mŕtvych a otvoril Božie kráľovstvo pre tých, čo uveria vo mňa. Pre tých, čo uveria v Boha. Ale nemysli si, že budem len tak ticho a nečinne sedieť v kúte. To ani nečakám. Budem bojovať o dušu každého jedného človeka! S tým počítam. No ja tu aj tak vždy budem pre tých, čo uveria vo mňa, aby vzdorovali tebe. Dám im svoje milosti. Podám im pomocnú ruku, aby sa zdvihli z bahna hriechu. Aby odvrátili svoj zrak od pominuteľného a hľadeli na to, čo je večné. Aby mali nádej, že život má zmysel. Odchádzam, aby som im pripravil miesto. A budem sa tešiť z každého jedného verného, ktorý príde do nebeského kráľovstva. A z každého hriešného, ktorý zmení svoj život. Poďte, moji verní. Poďte do večného šťastia v nebeskom kráľovstve. Poďme. Pripravíme miesto aj tým, čo mi budú verní.
poďakovaní. V prvom rade sa chcem poďakovať Bohu za všetky dary a milosti, ktoré sme dostali, aby sme tu dnes mohli stáť a hrať. A vám, pán kaplan. Je toho mnoho, za čo jej ďakovať, ale keďže už tretí deň naši herci vonku mrznú, budem veľmi stručná. Do našej farnosti ste prišli s napísaným scenárom na Pašiove hry. Hľadali ste ľudí, ktorí budú ochotní ísť do toho a tí, ktorí sme povedali áno, sme ešte netušili, čo nás čaká. Ale oplatilo sa, neľutujeme. Určite mi dáte za pravdu, že práve hudba nám dotvorala atmosféru celého predstavenia. A za to sa chcem veľmi poďakovať Tomášovi Grancovi. Jeho dielo je originálne, vytvorené špeciálne pre toto divadlo, tak ako to on sám precítil po prečítaní scenára. Milí naši herci, a vám ďakujem za to, že ste mali to ochotné srdce. Priložili ste všetky svoje ruky k dielu a naplnili ho vznešeným a duchovným obsahom. A v neposlednom rade sa chcem poďakovať všetkej asistencii, sestre Jarke, za technickú podporu, rekvizity, organizačné záležitosti. Dievčatám, ktoré pomáhali so všetkými niektorých kostýmov. Zvukári ďakujeme, osvetľovači ďakujeme a celý podporný tým ochotných ľudí. A čo povedať na záver? Dúfam, že sa vám páčilo a ďakujem.